čo? Tak vás tu dnes vítam, keď sa mi to tak dobre darí. Začneme relaxačným ceremoniálom v Afrike. Potom sa pridá taká norská baňa v podaní mňa a Tomáša, takže sa môžete bať. A nakoniec sa môžete zase bať, lebo prídeme do Ameriky, kde vás John Wick potom vystreľa. A máme pre vás prichystaný aj peeling, ale ja si neviem zapamätať jeho názov, ani z čoho sa skladá, takže to vám už povie Ľuboš. Ja akurát poprosím, keď si ho budete dávať, vynechať tvár, slabiny a ideálne aj chodidla od spodka, aby sa vám potom nešmýkalo po podlahe. A ten peeling sa volá? Ten peeling sa volá Wokihi a je to indiánsky peeling a v podstate je najlepší a najúžasnejší momentálne dostupný u mňa. Vidíme sa za chvíľočku.